Už ste sa niekedy zamysleli nad tým, prečo niektorí ľudia dokážu zmeniť svoj život takmer magicky, zatiaľ čo iní sa zdajú byť uväznení v nekonečnom cykle frustrácie. A čo keby som vám povedal, že to nie je otázka šťastia ani talentu, ale niečoho, čo máte úplne vo svojich rukách? Áno, jediné slovo môže byť kľúčom k zmene už dnes. Zdá sa to prehnané. Pravda však je, že sila obrátiť veci vo svoj prospech spočíva v tom, čo hovoríte, a možno ste to po celý život ignorovali. Čo hovoríte o svojich snoch? O svojich problémoch? O sebe samom? To, ako rozprávame, nás môže spútať alebo oslobodiť, otvárať alebo zatvárať dvere. Zatiaľ, čo mnohí trávia roky snahou zlepšiť svoj život tvrdou prácou, skutočná premena môže prísť jednoduchou zmenou slov, ktoré vychádzajú z vašich úst. A čo je na tom najlepšie? Toto nemusí byť niečo, čo sa stane raz. Môže sa to stať teraz. V ďalšej časti tohto videa prezradím to mocné slovo, ktoré môže okamžite zmeniť váš život. Zostaňte so mnou až do konca, pretože toto odhalenie môže byť práve ten bod zlomu, na ktorý ste tak dlho čakali. Ste pripravení urobiť prvý krok a zmeniť svoj príbeh? Skôr než budeme pokračovať, chcem vás informovať, že neskôr budeme mať modlitbu v mene Pána Ježiša, aby sme hľadali pokoj a porozumenie potrebné na zvládnutie našich výziev. Už ste sa niekedy zobudili s pocitom, že tento deň nebude dobrý. Niekedy sa zdá, že okolnosti všetko obrátia hore nohami. Avšak správne slovo, vyslovené v správny čas, má moc premeniť aj tie najtemnejšie dni. Biblia nám ukazuje, že moc života a smrti je v jazyku, čo znamená, že vaše slová môžu byť kľúčom k nečakanému obratu. Predstavte si niekoho, kto čelil naoko neriešiteľným problémom a zrazu jednoduché vyznanie viery zapálilo iskru nádeje. Rovnako ako Peter kráčal po vode na základe Ježišovho slova, aj to, čo sa zdalo nemožné, sa stalo skutočnosťou. Nejde o mágiu, ale o aktiváciu duchovnej pravdy. Keď vyhlasujete vieru uprostred chaosu, meníte atmosféru okolo seba. To, čo sa zdalo stratené, nadobudne nový význam. Už ste sa zamysleli nad tým, čo by ste dnes mali vyhlásiť, aby sa táto zmena stala skutočnosťou. Medzi mnohými dobre známymi veršami sa nachádzajú aj také, ktoré akoby zostali nepovšimnuté, no majú mimoriadnu silu. Stalo sa vám už niekedy, že ste čítali niečo v Biblii viackrát, no jedného dňa sa ten istý verš zrazu objaví pred vami ako nová pravda, ktorá osloví vaše srdce. Takéto chvíle ukazujú, že pravda sa niekedy skrýva v drobných vetách. Biblia je plná zasľúbení, ktoré môžu, keď ich objavíme, premeniť nielen myšlienky, ale celý život. Koľko požehnaní zostáva skrytých len preto, že nevenujeme pozornosť tomu, čo nám už Boh povedal. Zdanlivo jednoduchý verš môže obsahovať kľúč na otvorenie dverí, o ktorých ste nikdy ani nesnívali. To, čo práve teraz potrebujete, môže byť ukryté vo verši, ktorý ste ešte neobjavili. Preto je čítanie písma také dôležité. Každé slovo má konkrétny účel a môže priniesť vedenie, útechu alebo silu presne vtedy, keď to najviac potrebujete. Premena, po ktorej tak túžite, môže byť ukrytá vo verši, ktorý ste prehliadli. Nezanevrite na hľadanie, pretože aj malý lúč svetla v pravý čas môže osvetliť celú cestu. Vedeli ste, že slová majú moc? Božie slovo nás učí, smrdí život sú v moci jazyka, Príslovia, 18. kapitola, 21. verš. To znamená, že to, čo hovoríme, môže zmeniť smer nášho života a ovplyvniť tých okolo nás. Často sa sťažujeme alebo hovoríme negatívne, neuvedomujúci, že zasievame zlé semienka do pôdy nášho srdca. Dnes vás však chcem povzbudiť, rozhodnite sa byť niekým, kto šíri slová života. Namiesto nedokážem to, povedzte, všetko môžem v tom, ktorý ma posilňuje, namiesto vyhlasovania porážky. Vyhlasujte víťazstvo v mene Ježiša. Slová, ktoré vychádzajú z vašich úst, majú moc vytvárať prostredie. Môžu upokojiť emocionálnu búrku alebo vyvolať vojnu v domácnosti. Keď hovoríme s vierou, aj v ťažkých situáciách sa naše srdce zosúladí s Božím zámerom a uvoľnia sa zázraky. Ježiš nám ukázal silu slova, keď upokojil more jednoduchým upokoj sa, Marek, 4. kapitola, 39. verš. Rovnako aj vy môžete hovoriť pokoj do víziev vo svojom živote. Čo vychádza z vašich úst? Slová, ktoré zraňujú, alebo slová, ktoré liečia? Boh vás povoláva, aby ste sa stali zdrojom života prostredníctvom toho, čo hovoríte. Od dnešného dňa vyhlasujte to, čo chcete vidieť, nie to, čo práve cítite. Ak veríte, že prídu lepšie dni, prorokujte to s odvahou.
Naplňte svoje ústa vďakou a chválou, pretože tam, kde je viera, je aj premena. Nezáleží na tom, aká temná sa cesta zdá byť, jedno slovo plné nádeje môže zmeniť všetko. Čo dnes poviete? Odvážte sa zasadiť slová života a uvidíte, ako vás Boh prekvapí ovocím požehnania. Premýšľali ste niekedy nad tým, prečo sa zdá, že vaše modlitby zostávajú nevypočuté alebo že požehnania prichádzajú pomaly? Niekedy to nie je nedostatkom snahy alebo viery, ale nesúladom medzi tým, čo hovoríme, a tým, čo nám už Boh prisľúbil. Požehnanie môže byť pripravené, no blokované slovami pochybností alebo strachu, ktoré vychádzajú z našich úst. Biblia nás učí, že to, čo zviažeme na zemi, bude zviazané aj v nebi. Matúš 18. kapitola, 18. verš. To znamená, že naše slová majú priamy dopad na duchovný svet. Postoj reptania alebo negativity môže byť prekážkou, ktorá bráni požehnaniu prísť. Ale keď vyhlasujete vieru aj tvárou v tvár ťažkostiam, bariéry sa začnú rúcať. Dnes je čas zamyslieť sa nad tým, čo hovoríte o svojom živote, svojich snoch a výzvach. Vyhlasujete slová, ktoré dávajú priestor pre zázrak, alebo také, ktoré posilňujú problém. Zosúlate sa s tým, čo už pre vás Boh pripravil a uvidíte, ako sa požehnania, ktoré boli zadržané, uvoľnia. Každá veľká zmena sa začína slovom. Keď Boh stvoril svet, povedal, nech je svetlo, a svetlo sa objavilo. Rovnako aj mnohé zázraky zaznamenané v Biblii boli aktivované slovami. Ježiš uzdravoval, utíšil búrky a dokonca kriesil mŕtvych jednoduchými vyhláseniami. To ukazuje, že voľba vašich slov má nevyčísliteľnú moc. Problém je, že často míňame viac slov na zdôrazňovanie toho, čo je zlé, než na vyhlasovanie Božej pravdy. Ako môžeme očakávať zázrak, keď sa naša reč sústredí na strach, pochybnosti alebo sťažnosti? Zmena môže začať spôsobom, akým sa vyjadrujete. Ak chcete vidieť, ako nadprirodzeno koná, musíte vyhlasovať, ako keby sa nemožné už teraz stávalo skutočnosťou. Čo ste hovorili v poslednom čase? Vaše slová otvárajú priestor pre zázrak alebo posilňujú prekážky. Je čas zmeniť svoje vyjadrenia a zosúladiť ich s Božím slovom. Začnite už dnes prorokovať život do svojich víziev a pripravte sa na to, že uvidíte, ako sa stane niečo výnimočné. Často hľadáme silu všade možne, v radách, v knihách o sebapomoci alebo v názoroch druhých. Skutočná autorita a moc však spočíva v Ježišových slovách. Každá veta, ktorú vyslovil, má večný dopad, prináša nielen vedenie, ale aj uzdravenie, oslobodenie a premenenie. Ak dnes potrebujete silu, vráte sa k tomu, čo už Ježiš povedal. Keď čelil pokušeniam na púšti, Ježiš nepoužíval komplikované argumenty, používal Božie slovo. Vyhlasovať pravdy písma je ako prístup k vyššej moci, ktorá môže zmeniť akúkoľvek situáciu. Všetko, čo povedal, zostáva živé a dostupné pre vás. Stačí veriť a vyhlásiť tieto slová nad svojím životom a výzvami. Ktorý Ježišov prísľub si dnes potrebujete privlastniť? Povedal, ja som cesta, pravda a život a práve táto pravda môže odomknúť to, čo hľadáte. V jeho slovách je moc pretvoriť prítomnosť a formovať budúcnosť. Ste pripravení použiť ich ako svoju zbraň a kráčať vo víťazstve? Teraz poviem slovo, ktoré som spomenul na začiatku videa a spolu pochopíme, ako uvoľniť to, čo je v našich životoch uväznené. Ale skôr než to urobím, ak vás táto správa zasiahla, dajte like a podeľte sa o ňu s niekým, kto to dnes potrebuje počuť. Možno práve vy budete kľúčom k tomu, aby ste niekomu zmenili deň. Ak máte na srdci nás podporiť, kliknite na tlačidlo Ďakujem veľmi pekne. To nám pomôže pokračovať v tejto misii šíriť Božie slovo. A ak nemôžete, prihláste sa na odber kanála, aj to veľmi pomôže. Keď sa Ježiš stretol s hluchým mužom, ktorý mal problémy s rečou, povedal iba jedno slovo, efatá, čo znamená otvorte sa. I hneď sa mu otvorili uši a jeho reč bola obnovená. Nebolo to len fyzické uzdravenie, ale aj znamenie, že v prítomnosti Ježiša nič nezostane navždy uzavreté. Koľko dverí vo vašom živote sa zdá byť zatvorených? Môže to byť vzťah, príležitosť alebo dokonca odložený sen. Tak ako v tom zázraku, Ježiš stále vyslovuje slová, ktoré otvárajú to, čo bolo zablokované. To, čo je pre ľudí nemožné, je s ním možné. Otázka znie, veríte, že môže povedať efatá aj vo vašej situácii? Jedno Ježišovo slovo stačí na to, aby všetko zmenilo. Nastal čas vložiť svoju vieru do akcie a veriť, že nemožné neurčuje vašu budúcnosť. Dnes môže byť tým dňom, keď prekážky padnú a dvere sa konečne otvoria.
Každý z nás čelí situáciám, keď sa cíti porazený, ako by sa už nedalo nič urobiť. Ale jedno slovo vyslovené v pravý čas má silu zvrátiť akúkoľvek situáciu. Nečakaný kompliment, Božie zasľúbenie, ktoré sa dotkne vášho srdca, alebo dokonca verš náhodne vypočutý môže byť rozdielom medzi vzdaním sa a pokračovaním. Kniha Prísloví hovorí, slovo povedané v pravý čas je ako zlaté jablká na strieborných podnosoch, Príslovia, 25. kapitola, 11. verš. To ukazuje, ako správny moment a správne slovo môžu priniesť zmenu. Niekedy nepotrebujete veľké riešenie, ale malú pravdu, ktorá všetko prehodnotí. Premýšľajte o tom, nepodceňujte silu hovoriť niečo pozitívne sebe alebo niekomu inému. Možno práve táto malá iniciatíva zmení smer udalostí. Dnes môže byť jedným z tých dní, keď sa nebo otvorí a všetko sa vo vašom živote zmení. Otázka však je, ste na to pripravení? V Evanjeliu podľa Marka, 7. kapitola, 34. verš, sa Ježiš stretol s hluchým mužom, ktorý mal problémy s rečou. Ježiš sa na ňo pozrel a povedal Efatá. V tom momente sa mužové uši otvorili a začal hovoriť jasne. Rovnakým spôsobom chce Boh dnes vysloviť Efatá nad vaším životom. Dvere, ktoré boli zatvorené, stratené príležitosti a požehnania, ktoré sa zdali byť zadržiavané, môžu byť uvoľnené Božím slovom. Ale musíte byť pripravení počuť a konať. Príprava sa začína vo vašej mysli a srdci. Niekedy sme tak zvyknutí na ťažkosti, že keď požehnanie príde, nie sme pripravení ho prijať. Predstavte si, že by ten hluchý muž neveril, že jeho život sa môže zmeniť. Ježiš povedal Efatá, ale bolo potrebné, aby bol pripravený prijať uzdravenie a žiť nový život. To isté platí pre vás. Boh môže vašu situáciu zmeniť v okamihu, ale musíte byť otvorení pre nové. Vaša postoj viery je tým, čo otvára dvere pre túto zmenu. Ktorá oblasť vášho života dnes potrebuje počuť Efatá? Možno je to vaše zdravie, vaša rodina, vaše financie alebo dokonca vaša duchovná cesta. Verte, že Boh hovorí, otvorte sa do toho, čo sa zdalo byť nemožné. Dnes môže byť ten deň, keď uvidíte, ako sa toto slovo naplní. Nečakajte, kým sa okolnosti zmenia, začnite teraz vyhlasovať. Verím, že môj zázrak je na ceste, pripravte sa, pretože keď Boh povie Efatá, nič nemôže zostať zatvorené. Už máte všetko, čo potrebujete na premenu svojho života. Tajomstvo spočíva v tom, že tieto pravdy budete aplikovať každý deň. Nečakajte, že niečo mimoriadne spadne z neba, začnite už teraz žiť vo viere a uvidíte, ako sa stane niečo výnimočné. Niektoré slová nie sú určené len pre nás, musíme ich zdieľať. Možno slovo, ktoré vám dnes Boh dáva, nie je určené iba pre váš život, ale na to, aby oslobodilo niekoho blízko vás. Biblia hovorí, že pravda nás oslobodí. Ján, 8. kapitola, 32. verš, a zdieľanie slova nádeje môže byť presne to, čo niekto potrebuje, aby sa postavil na nohy. Premýšľajte o ľuďoch vo svojom okolí, kto prechádza ťažkým obdobím a potrebuje povzbudivé slovo. Možno ste práve vy tým nástrojom, ktorý Boh použije na to, aby priniesol svetlo niekomu, kto je v tme. Jediná jednoduchá veta môže byť dostatočná na to, aby v srdci niekoho znovu zapálila nádej. Takže kto dnes potrebuje počuť toto oslobodzujúce slovo? Neuchovávajte pre seba to, čo vám Boh zveril. Hovorte s láskou a odvahou a pripravte sa na to, že budete svedkom premeny, ktorú táto jednoduchá iniciatíva môže priniesť. Nadprirodzeno nie je niečo vzdialené alebo vyhradené iba pre niekoľkých. Biblia nás učí, že každý, kto verí, má prístup k Božej moci. Ježiš povedal, že tí, ktorí v Neho veria, budú konať ešte väčšie skutky. Ján, 14. kapitola, 12. verš. To znamená, že moc nadprirodzená je vám k dispozícii, ale závisí od vašej viery, aby sa prejavila. Nič neinšpiruje viac ako živé svedectvo. Slová niekoho, kto zvíťazil vierou, majú moc obnoviť nádej a motivovať iných, aby verili. Biblia hovorí, oni ho premohli pre krv baránkovu a pre slovo svojho svedectva, Zjavenie, 12. kapitola, 11. verš. To znamená, že okrem toho, čo zažívame, je dôležité aj vyhlásiť víťazstvo, aby sa aj ostatní posilnili. Koľkokrát ste už počuli o zázrakoch, ktoré sa stali po jednoduchej výpovedi viery? Svedectvá nie sú len pekné príbehy, sú dôkazom toho, že to, čo Boh urobil predtým, môže urobiť znova. Keď vyhlasujete vieru, aktivujete dimenziu zázrakov, ktorá presahuje to, čo je viditeľné očami. Možno práve vaše svedectvo je tým, čo svet dnes potrebuje počuť. Neuchovávajte to, čo Boh vo vašom živote urobil.
Podeľte sa o to s inými a ukážte im moc slov vyslovených s vierou. Môžete byť kanálom pre ďalší zázrak. V časoch krízy je jednoduché nechať emócie prevziať kontrolu a vyslovovať slová zúfalstva. Práve v takýchto chvíľach však musíme úmyselne voliť svoje slová. Biblia učí, že ústa hovoria z plnosti srdca. Lukáš, 6. kapitola, 45. verš. Ak naplníte svoje srdce vierou, vaše slová sa môžu stať kotvou uprostred búrky. Pamätáte si, ako Ježiš utíšil búrku? Nekričal ani neprepadol panike, jednoducho povedal: upokoj sa, správne slovo v čase chaosu má moc úplne zmeniť situáciu. To, čo hovoríte v ťažkých chvíľach, môže rozhodnúť, či sa potopíte, alebo prejdete po vode. Čo by ste mali povedať, keď sa zdá, že sa všetko rúca? Vyhlasujte pokoj, vyhlasujte víťazstvo a dôverujte, že Boh má všetko pod kontrolou. Vaše slová môžu byť kľúčom k nájdeniu smeru uprostred chaosu. Budúcnosť nie je len miesto, kam sa dostanete, formuje sa každým slovom, ktoré dnes vyslovíte. Viera je ako semienko a slová sú pôdou, kde toto semienko sadíte. Ak túžite po požehnanej budúcnosti, musíte už teraz hovoriť v súlade s Božími zasľúbeniami. Abraham bol nazvaný otcom mnohých národov ešte skôr, ako mal syna. Uveril a vyhlásil to, čo mu Boh prisľúbil, aj keď výsledok nevidel okamžite. To je kľúč, hovoriť s vierou o tom, čo sa ešte nestalo, a veriť, že je to už skutočné. Akú budúcnosť si prajete? Začnite ju tvoriť svojimi slovami už dnes. Vyhlasujte požehnanie nad svojím životom, rodinou a snami a uvidíte, ako tieto slová dajú tvar tomu, čo ešte len príde. Často čakáme, že vonkajšie okolnosti sa zmenia, aby sme potom mohli upraviť svoju reč a správanie. Božie kráľovstvo nás však učí opačný princíp. Premena začína vo vnútri a to, čo s vierou vyhlasujeme, priťahuje vonkajšiu zmenu. Čo hovoríte o svojich problémoch a snoch? Jakub, 3. kapitola, 4. verš prirovnáva jazyk k kormidlu, ktoré dokáže riadiť smer celej lode. To, čo dnes hovoríte, určuje smer vášho života. Ak sú vaše slová plné nádeje a viery, pripravujete cestu pre zázrak. Ak sú plné znechutenia, môžete si vytvárať prekážky sami. Všetko, čo hovoríme, má priamy vplyv na budovanie našej budúcnosti. Slová sú semienka, ktoré časom prinášajú ovocie dobré alebo zlé. Keď hovoríte s vierou, tvarujete cestu, po ktorej budete kráčať. Ale ak sú vaše slová plné pochybností a negativity, želaná budúcnosť sa môže stále viac vzdiaľovať. Biblia nás učí, čo človek zaseje, to aj zožne. Galatianom, 6. kapitola, 7. verš. To platí aj o slovách. Každým vyhlásením smerujete svoj život, aj keď to možno hneď nevidíte. Ak túžite po úrode požehnania, začnite dnes sadiť slová nádeje a viery. Dnes je ideálny deň na to, aby ste zmenili tón svojej reči. Budúcnosť, o ktorej snívate, sa začína formovať v slovách, ktoré vyslovujete teraz. Vyhlasujte úspech, život a víťazstvo a uvidíte, ako na to vaša budúcnosť odpovie. Efatá nie je obyčajné slovo, ale priama výzva z neba, duchovný príkaz, aby to, čo je vo vašom živote uväznené alebo zablokované, bolo uvoľnené. Rovnako ako Ježiš, keď stretol hluchého a nemého muža, prikázal efatá. Marek, 7. kapitola, 34. verš, aj dnes Boh vyslovuje toto slovo nad vami. Nezáleží na tom, či sú to dvere, ktoré boli zatvorené celé roky, opustené sny alebo oblasti, ktoré sa zdajú byť bez riešenia. Verte, že keď Boh povie efatá, nič nemôže zostať zavreté. Možno teraz prechádzate obdobím, ktoré vás núti pochybovať. Zdá sa, že čím viac sa modlíte, tým viac sa dvere zatvárajú. Hovorím vám, nie je čas ustúpiť. Práve teraz je ten správny okamih vyhlásiť efatá nad všetkým, čo túžite vidieť premenené. Vyhláste s vierou efatá nad mojou rodinou. Efatá nad mojím zdravím. Efatá nad mojimi financiami. Slovo vyslovené s presvedčením má moc aktivovať Boží zásah. Nepodceňujte silu svojej reči. Rovnako ako svet vznikol slovom, aj vy môžete priviesť k životu to, čo ešte nevidíte. Buďte vytrvalí vo svojej viere. Možno odpoveď ešte neprišla, ale Boh je verný a koná v pravý čas. Dvere sa otvoria, keď to budete najmenej očakávať. Pripravte sa na to, že budete svedkami zázrakov, pretože Boh je schopný urobiť o mnoho viac, než o čo prosíme alebo na čo myslíme. Efezanom, 3. kapitola, 20. verš. Postavte sa dnes s istotou a vyhláste efatá. Všetko, čo je v mojom živote uväznené, bude uvoľnené v mene Ježiša, a keď sa dvere otvoria, uvidíte, že Boh sa staral o každý detail.
Ste pripravení zažiť Božie nadprirodzeno? Tak povedzte efatá a sledujte, ako Boh koná vo vašom živote. Takže toto je vaša príležitosť vyhlásiť s vierou a otvoriť dvere, ktoré sú zatvorené. Keď vyslovíte toto slovo, hovoríte nebu, som pripravený prijať Božie konanie, ak sú vo vašom živote oblasti, ktoré potrebujú uzdravenie, obnovu alebo zaopatrenie. Verte, že efatá môže uvoľniť nemožné. Za každým, keď hovoríte s presvedčením, zosúľaďujete sa s dokonalým Božím plánom. Tak na čo ešte čakáte? Vyhláste efatá nad svojou rodinou, zdravím a budúcnosťou. Boh už potichu koná v zákulisí a keď to budete najmenej očakávať, dvere sa otvoria. Napíšte teraz do komentárov efatá a pripravte sa, že uvidíte zázrak, po ktorom tak veľmi túžite. Teraz sa spolu pomodlíme k Pánovi. Pozývam každého, aby sa ku mne pridal v tejto modlitbe, aby sme prijali požehnania, ktoré prináša. Túto modlitbu môžete opakovať každý deň na posilnenie svojej viery a potvrdenie svojho odhodlania. Všemohúci Pane, predkladáme Ti tento moment srdcia plné viery a očakávania, volajúc efatá. Otvor, Pane, všetko, čo je v našom živote zablokované a bránené. Vyhlasujeme, že dvere, ktoré boli zatvorené, sa otvoria nie pre naše zásluhy, ale pre Tvoju moc a milosť. Navštív, Oče, každú oblasť nášho života a prejav svoju slávu viditeľným spôsobom. Veríme, že si Boh, ktorý koná, aj keď to nevidíme, a že v pravý čas sa Tvoje zasľúbenia naplnia. Efatá nad našimi rodinami, Pane. Obnov zlomené vzťahy, prines harmóniu do domácností a spoj srdcia v láske a odpustení. Tam, kde sú zranenia, nech príde zmierenie a kde je vzdialenosť, nech Tvoja prítomnosť privedie blízko. Uč nás byť nástrojmi pokoja medzi príbuznými a vytvárať prostredie prijatia a rešpektu. Posilni manželstvá, požehnaj rodičov a deti a nech naše domovy sú miestom Tvojej prítomnosti. Staraj sa tiež o rodiny, ktoré prežívajú bolesť, stratili blízkych alebo čelia ťažkostiam, potež a obnov každé zronené srdce. Modlíme sa tiež za priateľov, ktorí nás sprevádzajú na ceste životom. Posilni putá priateľstva, ktoré sme vybudovali a vzdiaľ od nás každého, koho si Ty neposlal. Nech sú naše slová povzbudením a naše skutky prejavom lásky a súcitu. Požehnaj tých, ktorí čelia skúškam a daj nám byť priateľmi, ktorí dokážu pomáhať a budovať. Nauč nás pestovať zdravé priateľstvá založené na Tvojej pravde a byť odrazom Krista pre tých, ktorí kráčajú s nami. Efatá nad našimi deťmi, Pane, a nad všetkými deťmi sveta. Prosíme ťa, chráň ich mysle a srdcia pred každým negatívnym a zlým vplyvom. Nech rastú v múdrosti, láske a milosti, spoznávajúc a dôverujúc Tvojmu slovu. Požehnaj ich školy a učiteľov a ochraňuj ich pred každým zlom. Prosíme aj za tých, ktorí túžia po deťoch, otvor lono matkám, ktoré túžia počať a prines radosť do ich rodín. Postaraj sa o siroty a opustené deti a postav ľudí, ktorí budú odpoveďou Tvojej lásky v ich životoch. Pane, voláme po efatá v našich financiách. Vieme, že všetko, čo máme, pochádza od Teba a preto ťa prosíme, aby si požehnal prácu našich rúk. Kde sú zatvorené dvere na pracovnom trhu, nech sa otvoria. Kde sú dlhy a nedostatok, prines zaopatrenie a finančnú rovnováhu. Uč nás spravovať s múdrosťou to, čo nám zveruješ, a byť štedrými k tým, ktorí sú v núdzi. Nech prosperujeme nielen pre vlastné dobro, ale aby sme mohli požehnať iných a podporovať Tvoje kráľovstvo. Prosíme aj za efatá v našom zdraví. Pane, dotkni sa každého chorého tela a prines úplné uzdravenie a obnovu. Tam, kde sú bolesti a choroby, nech Tvoja mocná ruka vykoná zázraky. Posilni tých, ktorí sú unavení a znechutení a obnov našu fyzickú i duševnú silu, aby sme zvládali každodenné výzvy. Nech je naše zdravie plné, aby sme mohli žiť a svedčiť o Tvojej moci každý deň. Navštív nemocnice, dodaj silu a nádej chorým a múdrosť zdravotníckym pracovníkom. Pane, prosíme o ochranu a vyslobodenie pre všetkých ľudí na svete. Tvoje slovo hovorí, padne 1000 po tvojom boku a 10 000 po tvojej pravici, ale teba sa to nedotkne. Žalm 91. kapitola, 7. verš. Veríme, že si naším útočiskom a silou a preto ťa prosíme, aby si nás ochránil pred každým zlom. Odvráť od nás každú pascu nepriateľa, každý úraz, násilie a nebezpečenstvo. Nech tvoj anjel táborí okolo nás a stráži nás na všetkých našich cestách. Ochraňuj tých, ktorí sú na cestách, v práci alebo doma a prines pokoj tam, kde je konflikt a vojna. Pane, vyhlasujeme, že efatá je naše slovo viery.
Veríme, že dvere sa otvoria v pravý čas, že nemožné sa stane skutočnosťou a že uvidíme zázraky v každej oblasti nášho života. Rozhodujeme sa dôverovať tvojmu konaniu, aj keď nerozumieme procesu. Nech sú naše slová vždy v súlade s tvojou vôľou a nech nie sme len poslucháčmi, ale aj vykonávateľmi tvojho slova. V mene Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa, vyhlasujeme Efatá. Otvor sa. Amen. Teraz, keď rozumiete sile svojich slov, čo zmeníte vo svojom prejave od dnešného dňa. Budete naďalej zdôrazňovať problémy a ťažkosti, alebo sa rozhodnete hovoriť s vierou, nádejou a premenou. Rozhodnutie je vo vašich rukách a zmena nezačne zajtra, ale práve teraz v tom, čo sa rozhodnete hovoriť a čomu veriť. Každé slovo má moc vytvárať nový smer alebo zatvárať príležitosť. Aké bude prvé slovo, ktoré vyslovíte na otvorenie zatvorených dverí? Povzbudzujem vás, aby ste vyhlásili Efatá nad svojou rodinou, zdravím, financiami, prácou a všetkými oblastiami, kde očakávate zázrak. Požehnanie, na ktoré čakáte, môže byť len jedno slovo ďaleko. Nečakajte na dokonalý okamih, začnite hneď teraz. Hovorte s presvedčením a verte, že v pravý čas Boh zasiahne. Ak vás tento obsah oslovil, nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála a aktivovať zvonček, aby ste sa aj naďalej učili, ako premieňať svoj život vierou. Napíšte do komentárov slovo, ktoré dnes vyhlásite. Inšpirujte ostatných a urobte prvý krok k plnosti, ktorú má Boh pre vás. Poďme na to spolu. Efatá, nech sa všetky dvere otvoria a zázraky prejavia vo vašom živote.